Prajem Bohom požehnanú nedeľu, aj keď ešte sobota. A dostal som nápad na toto video a do všetkých videí, čo som spravil, verím, že toto je taká tá najdôležitejšia myšlienka, ktorú by som ti rád posunul, lebo akýkoľvek nápad máš, akúkoľvek výzvy, čo chceš spraviť, alebo niečo, čo chceš zanechať na tomto svete, správ hneď, správ teraz. Nerieš, jak to či už chápeš, dopadne. Proste, ak máš nejaký nápad, nejakú myšlienku, nejaký cieľ, správ to hneď, lebo neskôr budeš ľutovať, že keď už sa vieš, že spravíš, keď už sa dáš na to a vydáš sa tým smerom, tak budeš ľutovať, že si nezačal skoro. A môžem ti to z vlastnej skúsenosti povedať, že už som na 220 dní tejto 500-klikovej výzvy, ako do srdca ti poviem, že uvedomujem si, či už v sociálnej siete v tejto dobe, ale vieš, že očakávaš niečo vtipné, že ťa nejak poviem alebo niečo. Isto neočakávaš, že niekto iný vieš spraviť 500 klikov. Ako by možno to je pičovina, ale chápeš, je to dosť na konci dňa a istým spôsobom ako verím, že nie si proste taký zdravo prejebaný, jak ja, že vieš, spravíš tých 500 klikov, tak sa môžeš cítiť, že kokot sa chcem povyšať, alebo proste nejaká pičovina, ale starý víš, že robím to kvôli tomu, že keď som mal prvotný nápad tých 18, že spraviť to 500 klikov výzvu, možno to bol piča nápad, ale chápeš, už som sa na to dal, už som vyslovil tie slova, že to spravím, že sa to stane, tak vlastne teraz som stále v tom istom kruhu, že ok, musím to spraviť, lebo aj keď verím, že 99,9% ľudí to je úplne jedno, či ich spravím alebo nie. Ale vieš, že ja, že keď sa či už chápeš, že mňa to proste sere, že som to povedal, že to spravím a teraz som v tom každodennom kruhu, že to musím teda robiť a teda vrátim sa k metapointe starý a hoci aký nápad, čo máš, hoci čo tu chceš zanechať, proste daj sa na to starý, je to tvoj svet, tvoja realita. A proste neboj sa. Zomreme len raz, žijeme každý deň a chápeš. Nech sa ti darí starý. Užívaj nedeľu.